vyzerá. Čiže týmto jointom dávam 100 z 10, takže 3 krát nano 1. OK, potom tu máme vlastne CBD hash. Keď ťa niečo bolí, tak to prejde. Tak to už vyzerá, jak môžete vidieť, ako hore. Tam si to, keď ma bude niečo bolí. Tretie tu máme CBDX. Tak to môžete vidieť, CBDX. Za mňa brutálne. OK, dávam tomu 6 z 10. herbalmedy.sk. Je to zberateľský produkt. Všetko je zberateľský produkt. Dvakrát nano 11. Rôzne CBD. Škoda, že on toto má 10 gramov. Brutálne šišky, ja odporúčam. Dvakrát nano 11. Odporúčam. Potom plus tu máme Big. Toto je určite hash. Takže toto je brutálne. A potom tu máme jaké žižky, som spokojný ľudia s týmto brutál. A potom by som tu mal mať 10 nálepiek, tuším. Nálepka. Nerob. Tretia nálepka. Tá nálepka. Sí, kokos pekné. Šiesta nálepka. Toto zabil proste. Takže poďme to celé zrekapitulovať. Takže máme tu dvakrát CBDX. Neváhajte a objednávajte. Dvakrát nano 11. Tak to môžete vidieť. Trikrát nano 11. Joint. Najviac brutálne, lebo CBD H1 krát zadarmo. Potom tu máme, neviem koľko, tu máme. Toto máme Panama Gold. Takéto brutálne šišky ľudkovia. Brutálne. OK. Ľudia, ďakujem pekne, že vidíme sa u ďalšieho unboxingu alebo ďalšieho videjka. Čaute.